litrov. Výborne, latušík. Dobre, lepšie sa asi rozatiera. A nie je taká riedka, môže byť hustejšia. No tak ani sa rozatiera. Od Tubarovu? Aj od Figara normálne klasickú čokoládu. Lúško, kde si? Zasmej sa detkovi. Čia torta? Čia torta? Moja! Tvoja, no. Moja tu. A ukáž, koľko máš? Ukáž, tak. Nie 2, predsa. 3 ukáž ešte. Nie 5, 3. 3 ukáž. Ako ešte ďalší? Koľko sviečok, toľko prštekov. 3. Ukáž 3. Tak, dobre, ide do 3. Videl si, detko? Odfotil No si? počítaj, 3. 1, 1. 2, 3. Toľko. Tam ostaň. Tam ostaň. Pozor! Ide, ide. Stoj. Ináč to majú aj s ďalkovým, aj so všetkým, ale toto nebolo tá verzia. Ide vlačík, Danuška. Kukuč.